Tak vás veľmi pekne vítam. Názov je taký komplikovaný. Vlastne hlavnou témou dnešného dňa je ako sa založil kláštor San Jose. To je už nový, to sú vlastne bosí karmelitáni. To je prvý kláštor, potom založil ani viac, veľa aj mužské. Toto je ženského. A pomoc svätej Kláry, to som tak zvlášť dala, lebo ona počiarkuje chudobu, aj podobne ako svätá Klára žili chudobu, tak uvidíme v akom zmysle. Na prekonávanie rôznych ťažkostí, ale ona mala zjavenie aj iných svätých, nielen Klárie, tak to uvidíme tu na tejto štúdii. Nech nám Pán Boh pomôže, tak sa pomodlíme, dobre? Aby sme mali z toho aj taký, môžete sa posadiť, ja sa nebudem, lebo nechcem tu niečo prevrátiť. Môžete spokojne sedieť v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Poprosíme ťa, Duchu Svätý, aby si k nám zostúpil, aby sme videli veci a chápali a chceli chápať v Tvojom duchu. Aby sme vedeli aj prijať to, že keď aj niečomu nerozumieme, že nie to je hlavné, ale chcieť plniť Tvoju vôľu. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá Terézia z Avily, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Panna Mária, oroduj za nás. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Tak obsah je takýto. Bude aj podrobnejší, ale to sú také základné rôzne prekážky a ťažkosti a Pánova odmena, nové Božie prisľúbenie a rozlet duše, Pánové dobrodenie a uskutočnenie diela, Svätý Jozef, Svätá Klára, na nebo vzatá Panna Mária, to sú všetko také zjavenia, ktoré ona mala. Potom reflexia o Terezii, o jej mystike a jej činnosti z hľadiska súčasne žijúceho jedného karmelitána, ktorého osobne poznám a myslím, že ešte žije, to je Nemec. Pater Dobhan. Ja som sa s ním osobne stretla niekoľkokrát v živote. Anotácia, tak ak Pán niečo chce, tak celé peklo sa môže postaviť proti tomu, nič nezmôže. Terézia žije v kláštore vtelenia, to sú obuté sestry, a Pán od nej žiada, aby založila kláštor svätého Jozefa, a to je už potom tie bose karmelitánky. Niektoré sestry ju za to chcú vrhnúť do väzenia, lebo je plno nepredstaviteľných ťažkostí. Niektoré sa však k nej pripoja, je ich menej, samozrejme. Stáva sa obeťou ohováraní, osočovania rôznych intrík. Našťastie je už obrnená vnútornou silou, nedá sa zastaviť ani znechutiť protivenstvom alebo protivenstvami. Pánovo nariadenie, sám Pán jej nariadí, vojdi do nového kláštora, ako môžeš. Toto je k úvodu, by som povedala, tieto veci. Tak niekoľko bodov tam je, že vnútorne jej tak Pán povie, vojdi, ako môžeš, myslí na do nového kláštora. Stalo sa to 12. augusta, tak to o tom ešte budeme hovoriť. Pánovi sa páči totálna chudoba, ktorú chce Terézia praktizovať v novom kláštore. Ona si vybavuje veci, pýta si všetko dovolenie od provinciála, od všetkých, áno, čo treba, aj dostane dovolenie a potom v zápäti, keď už vykročí a robí ďalšie kroky, tak zrazu ľudia sa začnú búriť a predstavený sa zľakne, stiahne zákaz, teda povolenie a teraz nevie čo, áno, čiže zákaže to budovať. Takže to sú, ja som to nazvala akoby hra na nervy, ale ona zostáva v pokoji napriek všetkému, to uvidíme. Áno. Terézinej duši rastie prudkosť lásky a snahy slúžiť, až kým jej znova nepovolia konať. Teda v tom, čo myslela, že je vôľa Božia. No a samozrejme, že keď spovedník alebo vie o tom, aký postoj má predstavený, tak ide tiež podľa toho, nechá sa ovplyvniť. A teda takých 5-6 mesiacov zostanú ako veci stáť. No, o čom dnes budeme hovoriť, o troch takých častiach. Článok 1 až 7, nebudem to číslovať, áno, len aby ste vedeli, že článok 1 až 7 hovorí o zrušení vybavovania, zakladania nového kláštora,
8 a 9 venuje sa novému Božiemu prisľúbeniu. Boh ju znova posilní, že určite to bude. A potom článok 10 a 16 opisuje samotné zakladanie, akoby pokračovanie a završenie. Chronologicky sa dej odohráva v čase buď v novembri, alebo v decembri, čiže sme akurát v tom čase, ale v roku 1560 sa udeje ten začiatok a potom v novembri sa uskutoční v 61., čiže jeden rok trvajú tieto problémy. Rôzne prekážky a ťažkosti, odmena pánovej útechy, to je ďalšia časť toho úvodu. Predstavený karmelitánov zmenil svoj postoj voči založeniu nového domu, a to práve vtedy, keď bolo potrebné napísať niektoré listiny, to už nejaké úlohy sú tam a ťažkosti, ako to skomponovať, komu dať a tak ďalej. Svetica prichádza na to, že istotne bol až neskôr, áno, keď sa pozerá, že ten, ktorý mu to zatiahol, teda provincia, bol pohnutý Božím nariadením, a to bolo potom skutočne tak, pripisuje to množstvu modlitieb, ktoré veriaci vysielali k nebu, takže pán chcel dielo zdokonaliť a nariadiť, aby sa uskutočnilo iným spôsobom. To Terezia hovorí už, keď bolo po založení, áno, s takým odstupom. Ani predstavení, ani spovedník. Nikto nevie presne všetko, čo sa deje, len pán vie, aké veľké utrpenie jej to spôsobilo, že ani predstavenie, ani spovedník jej nedali na to dovolenie. Totiž v skutočnosti, keď sa dozvedel svet, že ona chce otvoriť kláštor, tak pohneval sa s ňou celý kláštor, všetky sestry skoro ráno, pretože chcela založiť nejaký uzavretejší a dokonalejší kláštor. Ano, hovorili jej, že sa im chcela spriečiť, veď Bohu mohla aj tam u nich dobre slúžiť, kde je, a že boli iné sestry lepšie než ona na také zakladanie. Ano, že nemilovala dom, v ktorom žije, že jej by bolo lepšie, keby zháňala nejakú podporu pre ten kláštor, v ktorom žije, nie pre inú spoločnosť. Niektoré jej povedali, že by bolo lepšie zatvoriť ju do väzenia, takého kláštorného domáceho, vtedy to bolo tak zvykom, dneska sa to tak nerobí. No. Niektorá sestra neposlúchla, bola neposlušná, tak ju zatvorili, alebo sa previnila nejak, tak ju zatvorili na 3 dni o chlebe, o vode. Ona robila pokanie, potom vypustili a znova sa zaradila do komunity. Toto bolo, a myslím aj v našej reholi, ale veľmi dávno, ešte sestra zakladateľka, sveta Angela, my máme 400 rokov, 470 už, asi 70, vyššie 470 rokov, tak zo začiatku tak mohlo byť. No a aj v tých mužských reholiach, no a toto je starší kláštor karmelitánsky, áno, 1300 a ešte skôr. Takže Terezia žila až v 16. storočí, takže to ešte bolo ako v praxi. Tak do takého väzenia mysleli, áno. Niektoré, bolo ich málo, sa postavili na jej stranu. Vidíte, ak ľudia súdia zvonka. Božie omilostenie. Pán jej dal takú určitú ľahkosť a spokojnosť nechať všetko tak, ako by ju to nič nestalo. Nikto nemohol totiž veriť ani len osoby modlitby, že to tak ľahko znáša. Mysleli si, že bude veľmi zarmútená a zmetená, dokonca ani spovedník jej to nemohol uveriť, keď o tom referovala. Terezii sa zdalo, že urobila všetko, čo mohla vo veci, ktorú jej pán prikázal urobiť, a zostávala doma a bola veľmi spokojná a šťastná. Nevedela ako, ale bola si istá, že sa dielo uskutoční. To je tá vnútorná intuícia, ktorú dostáva ten, ktorý, predstavte si, že vám príde pán a niečo vám káže, a teraz celý svet sa postaví proti vám. Tak vy sa nebudete vpriečiť silou, mocou, poviete, OK, dobre, ale máte istotu, budete ticho, ale máte istotu, že sa to uskutoční, lebo vy ste stretli toho pána, áno? A to, či vám ja verím, či nie, to je vedľajšie, ale to je, kto sa nestretne s pánom naozaj, tak si môže namýšľať, že ho stretol. Ale ten, kto sa naozaj stretol s pánom, tak nemôže o tom pochybovať. To je taký rozdiel, áno? Takže, aby sme sa snažili pochopiť Tereziu z tohto hľadiska. Spovedník, to, čo ju veľmi unavilo a bolo v rámci tohto utrpenia, keď raz jej spovedník vykreslil veci tak, a ona nič povedala, a on jej to tak vykreslil, ako by ona bola proti pánovej vôli. Bolo to jedno z mnohých prenasledovaní, ktoré musela pretrpieť. Na miesto útechy prišla výčitka, napísal jej, predstavte si, že ten spovedník jej napísal, nie že jej povedal len. Napísal, že uvidí ona, Terézia, že to všetko bol len sen, aby sa len polepšila pekne
a netúžila ísť niekde inde. Veď spôsobila poršenie, čo je veľká škoda a podobné veci tam písali. Ona viac nehovorí o tom. Toto tu bolelo, toto ju bolelo viac ako všetko ostatné. Akoby videnia a celý spôsob jej modlitby bolo klamstvom, akoby bola zvedená a šla do zatratenia. To ju tak extrémne rozorvalo, že bola z toho celá zmetená a z toho bola aj zarmútená. A Pán prišiel jej na pomoc, nikdy ju nesklamal, hovorí, v týchto veľkých trápeniach ju utešoval a posilňoval. Povedal jej, viete tie slova, čo sme v minulosti hovorili, tie vnútorné slova, aby sa netrápila. A to stačí, to má taký efekt, že nemusí jej vysvetľovať, áno, že veľmi dobre slúži Bohu. A že ho neuráža pri tomto diele, aby robila to, čo jej káže spovedník. A aby mlčala dovtedy, teda o tom diele, čo chce robiť, kým nenadíde čas, že sa bude môcť vrátiť k začatému dielu. Pán ju tým tak veľmi potešil, že sa jej zdalo všetko prenasledovanie ničím. Vidíte, to sú tie silné slova mystické, ktoré keď Pán povie, tak to nielen, že hovorí, ale to zároveň aj robí. Áno? Toto je jeho moc. A Pánova pedagogika, môžeme sa pýtať, no tak prečo potom ju tak trápil Pán, keď on vedel a tak ďalej, áno? Prečo nechať človeka, ktorého miluje ako Tereziu, trpieť? A to si môžeme aj my položiť túto otázku. Tak to je Pánova pedagogika. On nás učí a chce nás niekde vyššie vyniesť, áno? Pán ju v tejto situácii naučil trpieť. A ukázal jej, akým veľkým dobrom je trpieť a byť prenasledovaný, ale pre neho. Nie za to, že som ukradla žuvačku v samoobsluhe a prišli na to, teraz ma prenasleduje polícia a neviem čo, hej? Vo svojej duši spozorovala veľký vzrast lásky k Bohu a mnoho iných darov, že nad tým len žasla. Preto nemohla prestať túžiť po utrpení, po tomto dare. Áno? Toto je u veľa svätých taký zvláštny fenomén, že aj keď sa cítia v siedmom nebi, ako sa povie, a práve vtedy túžia po utrpení. Ostatní si mysleli, že bola veľmi zmetená a že jej preskočilo, obrazne povedané, áno. A určite by aj bola, hovorí, keby ju Pán tak nevyznamenal a toľkými veľkými milosťami neposilňoval. Čo ona zvnútra tú silu dostávala. Stretnutie s Dominikánom Petrom Ibanezom bolo veľkým požehnaním pre ňu. Dostávala teda v tom období, keď celý svet bol akože tých 5-6 mesiacoch, o ktorých hovorí, tak dostávala, keď akože prestala pracovať, tak mala veľké popudy lásky k Bohu. Ide o tie mystické zápaly, o ktorých hovorí v kapitole 29, my sme to spomínali, veľké uchvátenia, ktoré španielsky je arrobamiento, to je ako vytrhnutie, robar to je kradnúť a arrobar tak to je ako ukradnúť, ale to je tak vytrhnúť, áno. Niekoho, neviem to, ako by sa to dalo preložiť. Hoci nikomu nehovorila o tom veľkom zisku, ktorý mala z toho, nikomu nehovorila o tom, ona len sa tomu vytešovala z toho. Ne? Svetý muž, za akého pokladala Dominikána Pátra Petra Ibáneza, to bol Dominikán, neprestával mať za istú túto vec, podobne ako ona, ktorú mali uskutočniť, ale Terézia nechcela ísť proti poslušnosti voči svojmu spovedníkovi. On nebol jej spovedník, len išla príležitostne k nemu. A s menovaným pátrom Dominikánom sa stykala jej spoločnička, tá, ktorá bola vdova, o ktorej sme hovorili minulé, a ešte budeme hovoriť aj v budúcnosti. Inštrukcie z Ríma. Tak toto je to podstatné z toho, čo potom pán od nej chcel a jej vysvetloval, aby napísali do Ríma a odtiaľ potom dostávali inštrukcie. Teda čo chcú robiť, to už našli také cesty. V tom čase dostávala veľké popudy lásky k Bohu, ide o mystické zápaly a tak ďalej, to sme už hovorili. A Terézia nechcela ísť proti poslušnosti voči spovedníkovi. Diablová závisť, som to napísala, lenže aj démon začal pôsobiť v tej záležitosti cez jednu i druhú osobu, ako mohol. A snažil sa odhaliť teda tým osobám, že v tejto veci mala Terézia určité zjavenie. Predstavte si, že mne
diabol našepká, že Terézia to je taká svätá žena, určite mala nejaké videnie. A v tom období, keď niečo sa hovorilo, že niekto mal videnie, tak to patrilo pod inkvizíciu. Áno. My máme také zlé predstavy, tak tu by som sa chcela tak aj zastaviť troška. O inkvizícii my vieme len to, čo nám hovorili ako osvietenci, komunisti, áno, a tak ďalej. Takže inkvizícia je taký súd, ktorý upalil aj Jana Husa, potom Janu Zdarku a ešte plno iných ľudí, áno. A teda to je strašné, prišerné a tak ďalej. A to je všetko zapísané a je to evidentné, áno. Tak máme hrôzu z toho, že čo tá inkvizícia robila. Väčšinou to boli členovia inkvizície, boli dominikáni, učení, pátri a teológovia, ale nie len dominikáni. Ale oni to mali na zodpovednosť. Ale v tom čase, a ešte skôr, o niekoľko skôr, najmä v období reformácie vzniká tá inštitúcia, pretože mnoho ľudí sa odkláňa, začína klamné učenie, tak oni to kontrolujú. Začínali sa ukazovať aj také mystické dary u mnohých osôb, a niektoré samozrejme sú aj falošné, tak na rozlíšenie toho. Ale bolo aj veľa lotrov, zlodejov, vrahov a tak ďalej. A ich dávali do väzenia. Okrem inkvizície boli aj svetské súdy, áno. A to je dôležité, sme si uvedomili, že tie svetské súdy, no na tedajšiu dobu, boli ukrutné. Že inkvizícia bola úplne mierna oproti ním. Tak preto niektorí vrahovia, alebo takí, ktorí boli odsúdení, alebo mali byť odsúdení na trest smrti, tak povedali, že pri tom, ako vraždili, alebo potom, alebo predtým, že mali nejakú víziu. Ako náhle toto povedali, tak svetský súd sa toho chcel zbaviť a povedali, patrí to na inkvizíciu. Áno? A oni boli súdení inkvizíciou, to klamali samozrejme, že mali vízie alebo vymýšľali si, len aby ich neosúdili až tak prísne ako na mučenie a neviem čo, ako svetský súd. Takže toto mám takéto informácie. Takže Teréziu, niektoré spolusestry alebo osoby, ona hovorí o osobách, dostali takto, a to bolo vnuknutie od démona, že Terézia, ona nehovorila o tých víziách, my to vieme, áno, ale ona nehovorila nikomu. Ešte ani spovedníkovi. Ten potom neskôr povedal tomu dominikánovi a neskôr aj spovedníkovi. Takže niektoré osoby dostali taký impuls od démona, že Terézia určite mala nejaké zjavenie. A teraz išli s hrôzou k nej, k Terézii, že teda čo keď mala také zjavenie a že môže sa dostať pred inkvizíciu. Áno? Lebo hierarchia bola veľmi citlivá na kauzu osvietených, to je ďalšia sekta, ktorá sa šírila. To viete, že Svätý Dominik veľmi úspešne bojoval proti ním, proti Albigencom a tak ďalej. No a infiltrovanie protestantizmu, tak idem pokračovať. Tak. Reakcia svetice na to, keď jej prišli tie osoby akože dobromyselne povedať túto možnosť. Terézii to pripadalo smiešné, áno, lebo toho sa nikdy nebala, inkvizície sa nebala, veď dobre vedela, že aj tú najmenšiu pravdu písma za to by dala svoj aj 1000 životov. Odvetila spomenutým osobám, že keby sa mala čo bať inkvizície, tak určite by sama hľadala čo najskôr odstrániť príčinu. Keď vie, že inkvizícii sa nepáči to, tak ona by to odstránila, áno. A keby sa aj musela postaviť pred ňu, pred inkvizíciu, tak pán by ju s veľkým ziskom odtiaľ dostal. Čiže duchovne by bola odmenená. No a keďže to bolo pokúšanie diabla, tak ona nemala z toho nejaký strach. Diabol bol, by som povedala, odvrhnutý týmto. Terézina otvorenosť. Ja som to nazvala takto, tento odsek. Pod otvorenosťou aj v tých duchovných veciach, nemyslíme si, že ja musím hrabkať na každom rohu ulice alebo hoci komu a že to potom ma budú nazývať aj pred Bohom, budem otvorenou, nie? Všimnime si, že v tejto záležitosti ona cítila popud od Boha a mať dôveru k tomu dominikánovi. Spovedníkovi to ešte ani nehovorila, áno? Tak so všetkými týmito vecami sa zdôverila pátrovi dominikánovi, tomu Ibanezovi, áno? A porozprávala mu aj videnia,
dar modlitby i veľké omilostenia, ktoré nezaslúžene získala od Pána, a to s maximálnou jasnosťou, akej len bola schopná, a prosila ho, aby veľmi dobre sa na to pozrel. Pre očami kňaza, ktorý rozlišuje. Áno, on bol... Áno. A ak by našiel niečo, čo by bolo proti Svätému písmu, aby jej to povedal, že by to nesmierne ľutovala, sa toho dopustila. No. Páter ju ale ubezpečil o opaku a Terezii sa zdalo, že aj on mal z tejto komunikácie veľký úžitok. Teda, keď sa z Terezia, keď sa jeden svetec otvorí niekomu druhému, tak to je osoch pre obi dvoch. Ja si spomínam na tú scénu, jak Ján z Kríža rozprával s Tereziou z Avily a hovorní. Myslím, že boli za Mriežkou, neviem už teraz, ale taký nákres som videla. A kto si sám vtrhol, nečakane, a oni obidvaja boli v extáze. Áno? Je to nádherné. Toto je skutočné priateľstvo, áno? Keď sa hovorí o Bohu a tak s takou hĺbkou, áno? Tak to sa stávalo svätým. Terezín vplyv na pátra, toho Dominikána, hoci bol veľmi dobrý, hovorí Terezia, odvtedy, čo sa mu otvorila, tak sa o mnoho viac oddával modlitbe. Ba odišiel na 2 roky do ústrania a samoty jedného kláštora svojho rádu. Z poslušnosti sa potom vrátil, ale znova sa tam neskôr dostal, kde aj napokon zomrel. Ale šlo o konvent, to je v poznámkach Trianos, León, to je niekde v Španielsku, kde potom 2. februára zomrel, 15, čiže asi 3 roky potom, no 4 roky potom, čo Terezii pomáhal, ešte sa vrátil jej pomoc. Jeho odchod Tereziu veľmi bolel, ale nevyrušovala ho napriek tomu, že jej veľmi chýbal. On išiel do samoty, veľmi povzbudený jej životom, ale Pán to vedel a to tak aranžoval. Pán používa aj ľudí na posvedcovanie. Viete, keď si tak uvedomujeme, že sme všetci hriešnici, okrem Panny Márie, ona bola jediná, a Pána Ježiša samozrejme, všetci sme hriešnici. Takže keď ja idem sa sťažovať niekomu, aby mi pomohol, môže to byť svätý človek, 100-krát svätejší ako ja, ale tiež je hriešnik, áno? No. A na moje posvedcovanie používa toho hriešnika. A zasa ja som hriešnik a tiež môžem posvedcovať niečo. Ja zvyknem používať pri študentom taký príklad, že keď sa mi rozleje v byte nejaká špina, lebo donesiem teraz sneží, špinavé topanky a tam sa mi rozmočí a proste na dlážku, tak čo zoberem? No nejakú handru, ale nie tú najčistejšiu, áno? Zoberiem špinavú handru, ktorá je, potom si ju aj tak vyperem. Čiže veľké špiny sa čistia špinou. Áno? Až potom to očistím lepšie. Takže Pán Boh používa niekedy zlých ľudí na očistenie aj dobrých. Áno? By som povedala, ale keď je tam škvrna. No? Tak, keď totiž po 2 rokoch samoty sa ten pater vrátil, lebo z poslušnosti sa vrátil ako Dominikán, jeho duch učinil nesmierny pokrok, toto tvrdí Terézia. Dostal veľa nadprirodzených darov a Pán s ním mal veľké úmysly. A najväčší bol ten, ktorý poznala Terézia, aby mohol byť užitočný pre nastávajúce Terézino dielo. A vrátil ho tam vtedy, keď to bolo najvhodnejšie. Vidíte, že všetko je v Božej réžii. Terézino mlčanie a nový rektor. Terézia zostala vo svojom mlčaní a nechápala, ako mohla prestať myslieť na dielo. Až 5-6 mesiacov o tom ani slovo nevyriez. Pričom aj Pán mlčal, jej nehovoril nejak, áno, o tejto veci. Na konci tohto obdobia odišiel rektor zo spoločnosti Ježišovej, s ktorým si nerozumela. Áno, z kolegia svätého Víta, to bolo ich inštitút v Avile. Ktorý bol protivníkom, áno. A na jeho miesto prišiel iný, veľmi spirituálny a nadšený, chápavý a vzdelaný jezuita, tak to tvrdí Terézia. A to práve vtedy, keď ho Terézia najviac potrebovala. Jej duch bol unášaný vysokými darmi od Boha v tom čase, áno, Terézín duch. Ona neváhla sa s tým, ako nové Božie prisľúbenie a rozlet duše. Istého dňa veľmi zarmutenej Terézii sa zdalo, že spovedník jej neverí. Ona chodievala stále k tomu svojmu spovedníkovi. A vtedy Pán jej povedal, aby sa s tým netrápila, že onedlho tá bolesť prestane. Ona, mysliaci, že onedlho umrie, sa potešila.
Neskôr jasne pochopila, že pán myslel na novo prichádzajúceho rektora, toho jezuitu. Ten sa neriadil tým, čo mu povedal jej spovedník. Veď niekedy sa informujú predstavení medzi sebou, áno, a potom ten ďalší ešte už s určitými predsudkami sa pozerá na toho svojho podriadeného a už potom je zatvorený. Pekne vítame. Ten sa neriadil tým, čo mu povedal jej spovedník, skôr mu radil, teda spovedníkovi, zrejme mu už skomentoval niečo, radil mu, aby ju potešoval, teda Tereziu, že nie sa čoho bať a aby ju neutlačoval tak veľmi. Nech nechá pôsobiť pánovho ducha, pretože pod náporom tak veľkých túžob a nutkaní duša naozaj nevie, ako dýchať. Že bránil Tereziu v tomto zmysle, áno. Zážitok jedného neviem čoho, tak sa teším, že som našla to slovenský preklad. Som ten dneska ráno som si to našla. Un no sé qué, to je španielský výraz, to som tam dala tým červeným. Nikdy som to nevedela preložiť správne, lebo jedno neviem čo. Ale to by sa dalo jedné zážitok, to je skloň, my môžeme to skloňovať, áno. Jedno neviem čo, áno. Tak jedného neviem čoho, áno. Spovedník ju teda poslal, teda Tereziu, k rektorovi a odporúčal jej, aby s ním hovorila v plnej slobode a jasne. On to nebol zlý človek, určite nie. Bol to človek dobrý. Ale viete, keď k vám príde niekto, kto má také čudné veci, není to také ľahké. A teraz to rozlíšiť. Nám sa to ľahko hovorí, my vieme, že Terezia je svätá, hej? Ale vtedy to nevedeli ľudia. Neboli si istí, áno? A ten spovedník má obrovskú zodpovednosť aj pred Bohom, aj pred ľuďmi, aj pred susedmi, aj pred tým penitentom, áno? Tak teraz, ale keď sa rozprával s tým pátrom, jezuitom, s tým rektorom, tak potom on pochopil a povedal, zavolal si Tereziu a povedal, jedno, choďte za tým pátrom a buďte k nej úprimná, otvorte sa, dôverujte mu a tak ďalej. Tak ona išla do spovednice a pocítila okamžite to zvláštne umnoseke, toto jedno neviem čo. Čo nikdy predtým ani potom necítila. Nevedela by to ani opísať, ani vypovedať, čo to je opísať, ani povedať. Pretože to bola tak obrovská spirituálna radosť a pochopenie jej duše, jeho dušou, ale nechápala ako skôr intuícia, lebo hneď na začiatku to pocítila, áno. Intuícia a poznanie. Ešte ani ústa neotvorila, ani slovo nevypovedala. Potom naozaj videla, neskôr, keď sa muž otvorila a keď on začal dialog, že sa nemýlila, že jej duch sa nemýlil a že všetko bolo v prospech jej duše, čo sa skutočnilo a dialo. Rektor mal obrovský talent na vedenie duší, ktoré už boli v pokročilom stave. To je veľmi ťažko nájsť takých ľudí, áno? Lebo pomerne málo duší je v pokročilom stave, alebo dokonca v tzv. Dokonalom, dokonalom totálnom nikto nie je, ale blíži sa k dokonalosti, že to sú tí dokonalí, alebo veľmi pokročili. A potom ich viesť, to je veľmi ťažko, lebo tam sú iné pravidlá, ako u začiatočníkov, alebo mierne pokročili. A nechával totiž spovedník, alebo duchovný vodca má tendenciu uplatniť určité pravidlá a škrtiť tie duše, ktoré by už mali lietať. A nedovolí im to, odstrihne im krídla, teraz oni sú z toho celý nešťastní a narobí veľké škody. Nezdržoval ich, neumrtvoval ich, lebo vedel, že sú už umrtvené. Umrtveného človeka už nemusíme umrtvovať. A ako to rozlišiť? No to je otázka. Pánové dobrodenia a uskutočnenie diela. Len čo s tým pátrom, rektorom začala jednať, porozumela jeho štýl a videla, že je to čistá a svätá duša so zvláštnym pánovým darom rozpoznávania duchov. Toto je typické pre jezuitov. To je dar rozpoznávania alebo rozlišovania duchov. Mala z toho veľkú útechu. Sotva sa s ním začala stýkať, pán začal na ňu tlačiť, na Tereziu, aby otvorila záležitosť založenia kláštora, aby povedala svojmu spovedníkovi i tomuto rektorovi mnohé dôvody a veci, pre ktoré by jej nemali prekážať.
obavy a rektorová istota. Pre niektoré záležitosti sa už začínali báť, boli také ťažké pokračovanie toho diela, že už aj spovedník aj tak, ale rektor zostal vždy pevný, nikdy nepochyboval o tom, že išlo o Božieho ducha a usilovne so starostlivosťou hľadiel na všetky efekty, to znamená dôsledky, čo sa dialo. Nakoniec ostatní, provincia a čo ja viem, preláti a tak ďalej, cirkev miestna, neodvážili robiť jej prekážky. Spovedník jej znovu dal licenciu, že môže pokračovať v diele a nech urobiť, čo môže. Terézia dobre videla prácu, alebo predvídala, že čo to za prácu dávajú jej na krk, a ktorú jej zverili, ale bola sama a len málo možností mala. Áno. Dohodli sa na tom, že všetko, čo urobia, budú robiť v najväčšej tajnosti. Pomoc Juany de Ahumada. To bola sestra, rodná sestra sestry Terézie. Ona je vydaná v Alba de Tormes za Juana de Ovale, to sú nejakí šlachtici. Prichádza do Avily v polovici augusta 1561, tá sestra. A Terézia sa s ňou dohodne a povie, že kúp ten dom, ako by si to pre seba kupovala, aj tam choď, aj zariaduj, ako keby to bolo pre teba, ale v skutočnosti potrebujeme toto, toto, hento, tak a tak a tak. Tak kúpila dom a aby v ňom pracovala, ako by to bol jej vlastný, toto všetko pán predvídal a pripravil, pretože Terézia sa nechala, nechcela dopustiť ani najmenšej neposlušnosti. Avšak vedela, že keď niečo prezradí svojim prelátom, všetko vyjde navnívoč ako minule, a možno ešte aj horšie. Jej spoločnička robila, čo mohla, ale bolo to takmer nič, teda tá vdova. Trápenia a sťažnosť pánovi. Terézia mala z toho veľké trápenia všelijaké. Niekedy sa sťažovala pánovi napríklad takto: Pane môj, ako mi kážeš robiť veci, ktoré sa zdajú byť nemožnými? Veď hoci som žena, keby som mala aspoň slobodu, ako reholnica, nemohla ani to, ani to, ani mala ani peniaze, ale viazaná z toľkých strán, bez peniazy, áno. Ba ani miesta pre tie peniaze nemala. Do akého šuflika, kde to má dať, áno, nemohla, áno. Čože môžem spraviť, pane, a podobne. A teraz, raz keď bola v krajnej núdzi a nevedela už ani čo robiť, ani čím zaplatiť akýchsi úradníkov, sa jej zjavil svätý Jozef, jej pravý otec, tak ho nazýva, to je môj pravý otec a pán. A dal jej porozumieť, že peniaze jej nebudú chýbať, že on ich zoženie. A tak veci dohodla s tými úradníkmi a urobila bez jediného haliera, áno, dohodu. A pán sa o ne postaral tak, že tí, čo to počuli, sa nesmierne čudovali, hovorí Terézia. A teraz v poznámkach je napísané, že taká nepredvídateľná pomoc prišla skito, španielsky sa číta, to je Ekvádor, od jej brata Lorenca, ktorý tam bol ako jeden z dobyvateľov španielských, áno, ktorý jej poslal peniaze v novembri, decembri 1561. A teraz, mala ešte aj taký hlboký zážitok, že vyhliadnutý domček, to jej sestra kúpila, sa jej zdal príliš malý na kláštor Terézy, áno, a chcela kúpiť ďalší, vedľajší domček. Ale nemala ani z čoho zaplatiť a už nevedela ani čo robiť, lebo chcela z neho urobiť kostol, z toho druhého domčeka, to je kroch kláštora kostola, áno. Keď bola na svetom prijímaní, tak pán jej povedal: už som ti povedal, že vojdi, ako môžeš. Potom zvolá tak bolestne: ach, lakomosť ľudského plemena. Namýšľaš si, že ti aj zem bude chýbať. Koľkokrát som spal pod holým nebom, čo som nemal kam ísť. Ona to vnútorne počula. A reakcia na to? Ona sa obrátila. Terézia zostala po týchto slovách celá zhrozená a videla a vedela, že sú pravdivé. Vošla do domčeka, tak ako mohla, a zdalo sa jej, že je dokonalým, malým kláštorom a nesnažila sa kúpiť viac miesta. Ale usilovala o to, aby sa v ňom dalo pracovať a žiť tak, ako bol celý, kostrbatý, bez pracovania. Hlavné, že nebol zdraví uškodlivý.
A tak by to malo byť vždy, toto hovorí Terézia pre ostatní. Na sviatok svätej Kláry, vo chvíli, keď sa Terézia poberala k svätému prijímaniu, zjavila sa aj svätá Klára. Všimnite si, bolo to 12. augusta, dneska sa slaví svätej Kláry 11. augusta po druhom vatikánskom koncile, neviem prečo to presunuli, áno. To je v auguste sne. A toto bolo v novembri, čo sa už udiali tie skutočnosti. Povedala jej, aby sa usilovala pokračovať v začatom diele, že ona jej bude pomáhať. Terézia si ju odvtedy začala veľmi uctievať a naozaj kláštor Clarisse, ktorý bol neďaleko v Avile a ktorý nazývali Las Gordillas, pomohli im uživiť sa, lebo žili úplne bez renty. Dokonalosť v absolútnej chudobe. Čo chcel pán tým dosiahnuť? Prečo tak inšpiroval Teréziu podobne ako svätú Kláru? Môžeme aj my z toho mať nejaký osoh. Okrem toho, svätá Klára pomohla Terézinu túžbu po chudobe priviesť k dokonalosti. Teda túžba po chudobe súvisí s dokonalosťou. Dokonalý človek potrebuje vysoko lietať. A keď človek chce lietať vysoko, tak nemôže mať veľkú záťaž. To je normálne, aj do lietadla, keď ideme, sa kontroluje váha. No. Tak v úvodzovkách, nejde tu na len o materiálne, ale aj o materiálne veci. Takže chudobu, ktorú žili Klarisky, žili aj bose karmelitánky. Je to predovšetkým túžba po dokonalosti, áno? Žili z almužny. Čo dostali, to používali, čo nemali, tak to nemali. Svätá Terézia naozaj dostala tri dokumenty od Svätej stolice, tu sú napísané, to je v poznámkach. Tri dokumenty, ktoré, aby upevnila svoju vôľu, aby nové založenie bolo v absolútnej chudobe, čo je bez renty. Uvedomila si Terézia, že pán zrejme na príhovor svätej Kláry sa stará o všetko potrebné pre nový kláštor. Nech je zvelebený, to napíše. 15. augusta 1561, o 3 dní na to, keď sa svätá Terézia práve nachádzala v jednom kláštore rádu svätého Dominika, bola tam zrejme na spoveď alebo duchovný rozhovor, a keď uvažovala o množstve svojich hriechov, zrejme sa pripravovala na spoveď z minulosti, a spovedala sa z nich v spomenutom dome, možno už sa aj vyspovedala, a ľutovala svoj nedbalý život, prišlo na ňu veľké uchvátenie, zasa to arrobamiento, že ju to takmer vynieslo zo seba. Sadla si, a to bolo počas svätej omše, a zdalo sa jej, že nemohla ani vidieť, ani sledovať omšu, z čoho potom mala veľké škrupule neskôr. Zdalo sa jej, že ju kdosi obliekal do veľmi jasného bieleho rúcha a spočiatku nevidela, kto ju to oblieka. Potom uvidela našu pani po pravej strane a svojho otca, svätého Jozefa, po ľavej, ako ju obliekajú oni. Dali jej vedieť, že je už očistená od svojich hriechov. Keď už bola oblečená, s pocitom veľkej slasti a slávy sa jej zdalo, že Panna Mária ju vzala za ruku. Povedala jej Mária, že je veľmi spokojná, že slúži slávnemu svätému Jozefovi a aby verila, že to, čo chcela vytvoriť z kláštora budúceho, sa uskutoční. Viete, tí zakladatelia majú taký ideál tak jasne pred očami, že my to po rokoch z nich nevieme vydolovať. A keď oni umrú, tak ako si celý rád, alebo to dielo začína troška kulhať, akože nevie, že kam sa ubrať, niečo si zapamätá z toho, čo, ale to nie je to ono. Hej? Tak ona mala takú krásnu predstavu o tom novom kláštore. A to jej Panna Mária slúbila, že sa uskutoční to, čo ona, čo chcela ona vytvoriť z kláštora. A že v ňom sa bude veľmi slúžiť pánovi a im dvom, totiž Panne Márii a svätému Jozefovi. Aby sa nebála, že by sa to niekedy nalomilo, hoci poslušnosť, ktorú preukazuje, by nebola podľa jej chuti, pretože oni ju budú chrániť a že jej syn už slúbil, že s nimi bude kráčať. A ako znak toho, že je to pravda, jej dáva onen spôsob, teda
obliekala ju do tých šiat a okrem toho jej dávala nejaký klenot. A bol to vlastne náhrdelník, ktorý z takého vzácneho zlata a s krížom veľmi cenný, ktorý jej zavesila Panna Mária na krk. A Terézia hovorí, že to zlato a kamene v ňom boli veľmi rozdielne od toho, čo je tu na zemi. A že sa to nedá ani porovnať. Náš rozum nedokáže pochopiť tú krásu, ani krásu oných bielých šiat, ktoré mala na sebe. Nádhera Panny Márie opisuje takto, že bieloba jej šiat sa leskla. Neviem, či ste videli film teraz od Fatimského zjavenia, tak ja som všelijaké filmy alebo časti videla, ako sa to snažili, že tá Panna Mária sa tak leskla, no, a že ale nezaslepovala, tak to je len také jemné. Tá beloba sa leskla, ale neoslepovala, žiarila jemne. Slavného svätého Jozefa nevidela ani jasne, ani tak zretelne, ale dobre videla, že tam bol. Asi tak, ako videnia, o ktorých hovorila, že sa nedajú vidieť. Ide o vysoký druh videnia. To poznamenal Tomás Alvarez, ten, ktorý zrejme žijúci, možno, že už zomrel, španielský karmelitán, súčasník, ktorý to posudzoval a poznamenal, že toto videnie muselo byť také toho vysokého druhu. Panna Mária sa zdala, pripadala Terézii ako príliš mladé dievča. Neviem, či ste videli tú fotografiu, ktorú jeden taliansky fotograf, taký nadšenec medžugorskej Panny Márie odfotil a toto potom rozdávali. Ja som dostala jednu takú, no jak dievčatko vyzerá, ako 12-13 ročné dievča, prekrásna. A nikde, a on fotil jednu sochu a obraz vyšiel celkom inak. Nádherný obraz. Tak tam je také dievča, tak a jej sa zdalo, že ako príliš mladé dievča. Takto ich videla nejakú chvíľu, všetkých teda oboch, ktorú by rada predĺžila túto chvíľu na celú večnosť. A vtedy sa jej zdalo, že vystupujú do neba s množstvom anielov. No vlastne to bola Panna Mária, kráľovná anielov. Osamotenie, nádej a pokoj, to sú tie tri veci, ktoré mala potom, čo vystúpili do neba. Takže Terézia zostala úplne sama, hoci veľmi potešená a poznesená i sústredená v modlitbe, znežnená po istý čas, nepohnutá a neschopná hovoriť, lebo bola takmer bez seba. Zostala z nej veľká túžba čokoľvek urobiť pre Boha, toto je to najdôležitejšie, áno? Lebo takéto videnia a dary Božie nemajú inú hodnotu, len to, že urobiť čokoľvek. A potom aj prídu ťažkosti, tak to už neboli, lebo človek vie, na čo žije, áno? Hoc aj rozložiť sa, ja neviem, ako to by som mala ešte vyjadriť, rozrezať sa, roztrhať sa, nechať, áno, alebo zničiť sa pre neho. Bola presvedčená, že to všetko dostala do daru od Boha a zanechalo to v nej obrovskú útechu, naplnilo ju to veľkým pokojom. Nebolo by dobré, keby Terézia jednala v tejto veci s rádom. To ju upozornila kráľovna anielov. Tá jej hovorila o tom, čo má robiť, tej veci zakladania, založenia toho nového kláštora a o poslušnosti. A v rámci poslušnosti povedal, že nebolo by dobré, keby si v tejto veci hovorila s členmi rádu svojho, áno. Podobne sa jej prihováral aj pán. Nehovorí koľkokrát ako, ale len toľko spomína. Vysvetľoval jej dokonca aj príčiny, pre ktoré by to v žiadnom prípade nemala robiť. Ale aby niekoho s tým poverila a poslala do Ríma, čo by bola istá cesta a že on sám sa postará o to, aby odkaz došiel na určené miesto, povedzme koňmu, alebo už neviem, ako chodili, hej, vtedy. Terézia pošle veci do Ríma. Pre udalosti, ku ktorým došlo neskôr, bolo veľmi dobré, že svoju poslušnosť podriadila biskupovi. Inak to je také pravidlo, viete, že keď aj v reholi niečo sa stane, niečo poci, ktorej reholi, ktoré je, povedzme, papežského rádu, alebo niečo, povedzme, čo je riaditeľka, je sestra nejaká reholná a dostane sa do veľkého konfliktu s predstavenou, lebo tá chce tak a tak, tá vidí veci tak a tak a teraz je medzi nimi proste nejaká, alebo nejaké dôležité také veci, tak sa obyčajne robí tak, že aby sa tá úloha mohla splniť a nejak v pokoji, tak sa oddelia tí ľudia, ako manželia, keď sú rozhádaní, hej. A teraz
právomoc nad tou osobou, ktorá sa oddelí dočasne od rehole, len aby mohla dokončiť tú svoju prácu, tak zostane biskup. Už nepatrí pod svoju predstavenú a tak aj toto bol taký prípad. Tak ona vždycky ale je pod poslušnosťou, podriadila ju biskupovi, lebo ide zakladať čosi nové. V tom čase ale nepoznala ešte biskupa, nevedela, o akého biskupa pôjde a nevedela, ale pán doprial, aby bol ten biskup, ktorý ho neskôr spoznala, bol dobrý a podporoval ten jej zamýšľaný nový dom, alebo v ňom nastali inak veľké protivenstva. To potom vidíme. Reflexia o Terezii, jej mystike a jej činnosti. To je páter Ulrich Dobhan, súčasne žije v Nemecku, napísal jednu veľmi krásnu knihu o Terezii a viacej, veľa článkov, aj teraz, čo sa napríklad aj k Edite Steinovej, čo sa vydáva, on je odborník na Tereziu z Avily. Tak on pomenoval Tereziu, že je geniálnou kresťanskou mystičkou. Jej spisy sú dôkazom, že Boh mal k nej veľmi dôverný vzťah a tie spisy sú často čítané aj meditované, aj my to robíme teraz, áno. Je priam neuveriteľné, aká rozsiahla bola jej činnosť popri tom. Ona koľko hodín sa venovala modlitve a pri tom všetko možné robila. Čiže to bola činná mystička, áno. Koľko kláštorov založila, to bol prvý kláštor San Jose, áno. Čo všetko dokázala vybaviť, zariadiť, presadiť, keď človek to číta, tak žasne a všetko určite tam nie je napísané, áno. A ľudia, ktorí boli okolo nej, teda aj sestry, aj pátri, aj iní, aj civili by sa povedali, nešli jej po ruke, ale diabol duplo mne, hej. Skôr jej stávali prekážky, kde len mohli a Roškatý, teda ten diabol, tiež nedriemal, keďže ona pracovala tak veľmi proti jeho zvrátenosti, len aby umožnila dušiam žiť pre Boha a milovať ho z celého srdca, zo všetkých síl. To sme minule hovorili, že čo by bolo zo sveta, keby neboli kláštory. Nie preto, že kláštory sú sveté a lepšie povedzme ako svetne, ale sú tam duše, ktoré možno nie všetky. Určite nie všetky. Ale sú tam duše, ktoré totálne patria Bohu a len pre Neho žijú, aj keď ich svet nepozná. Takže z celého srdca slúžiť Bohu, a to môžeme aj vo svete, áno. Tak ale kláštory, to tak, tam je to tak. Organizačné schopnosti mala Terezia vrodené, aj získané tým, že ona mala aj prax, áno. Ale bez Božej mimoriadnej pomoci ich široké uplatnenie nemôžno ani vysvetliť, ani pochopiť. Sledovali sme také vonkajšie i vnútorné boje, ktorými svätá zakladateľka bosí karmelitánov a karmelitánov pri založení prvého kláštora San Jose musela prejsť. Keď teda nimi prechádzala z Božej vôle, ktorú horlivo uskutočňovala, stávala sa dokonalou a dosahovala svetosť, akú u nej Boh predvídal a pre ňu naplánoval. A teraz taká zásada, taká etická a morálna zásada, že ten, kto koná dobro, nielenže ho urobí na radosť druhým a možno aj sebe, ale stáva sa dobrým. Je to nová kvalita jeho duše. Ano. Žiaľ, platí to aj opačne. Kto robí zlo, stáva sa zlým. Kvalitatívne klesá. Najvyšším dobrom človeka pre každého človeka je sám Boh. No, ale my sa dostaneme k nemu tak, keď plníme jeho vôľu. Čiže mohli sa povedať, že najvyšším dobrom pre človeka, teda na ceste, je konať vôľu najvyššieho. Nekonať ju cieľene alebo z nedbalosti, z lenivosti, je najväčším jeho nešťastím a ani to netuší. Z poznámok pátra Karmelitana, toho Dobhana, sa dozvedáme o postupnom a stále hĺbšom obrátení svetice, ktoré podľa odhadu pátra, ale aj ona sama o tom hovorí, že to jej obrátenie trvalo takých 20 rokov. To boli aj to, dneska sme videli také malé obrátenie, áno, ktoré mala. Takže nelakajme sa, keď taká veľká svätá ako je Terézia, že ona sa nehambila nielen priznať, ale pokorne pred Bohom, to je kráčať v pravde, tie malé a vyzliekať sa stále z toho nižšieho a ísť do vyššieho.
jej to trvalo 20 rokov, tak môžeme usúdiť, že aj my potrebujeme trpezlivosť a veľa premáhania svojich vlastných kapricov a iných nedostatkov. Hovorí sa tak po slovensky, že s ktorou nohou človek stál s ľavou nohou a môže mať zlú náladu. Tak aj to treba sa snažiť ovládať. Áno, nevadí, že mám zlú náladu, priznám si to, dobre, ale uvedomím si a napravím to. Potrebujeme pevnosť a vytrvalosť, aby sme prilákali Božie milosrdenstvo. Ono dovrší naše dielo za nás. My nie sme schopní to urobiť. Áno? Podobne ako to urobí u svojich vyvolených, lebo to robiť mohol a chcel a oni mu to dovolili. Nekladli prekážky svojou malichernosťou alebo pýchou. Použitá literatúra, to je ten dopán Teresa von Avila. To je štvrté vydanie tej knihy, mám, to je nádherná kniha a Santa Teresa de Jesus, to je Libro de Vida, ktorú používame. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem vám za vašu prítomnosť. Takú predvianočnú môžeme diskutovať, keď máte nejaké otázky alebo poznámky. A vždycky tak človek... Ja budem sedieť tak decentne ďalej, aby som tamto začal húkať. Ano. Som asi nezapýtil, kto je tie kladov, tie prekážky, lebo väčšina sa mi zdá, že je kladný prekážky, ktorý by zaužíval ten... Terezi? Teraz to bol ten spovedník, najprv kladol a potom ju podporoval a ten rektor, to bol jeden jezuita, predchádzajúci rektor jej kladol prekážky a ten nový rektor, ten kde zažila toto noseke, to neviem čo. Ale to bol tam. No a potom ten Dominikan, Ibanez Alvarez, to bol, nebol jej spovedník, ale chodievala k nemu, potom spovedník sám ju poslal k nemu. Takže to boli traja ľudia dnes, ktorých sme videli, ktorí jej pomáhali. Okrem tej, čo minule sme spomínali, tej vdovy, ktorá, teda jej sestra, však boli ľudia, čo ju podporovali aj v kláštore. Tá jej netia, čo sme minule rozprávali, ktorá chodila a hovorila, že však idem do nového kláštora, že nemusí to byť nový kláštor, ale tam, kde založila, ona určite tam bola potom. Ona, myslím, Asunta sa volala, neviem, to by sme si museli... Len kto by podľa nich mohol zakladať tie kláštory, kto by vôbec nekladú pre... Nikomu to vám poviem. To je len takto hovorili, že sú aj svetejší ako si ty, čo ty sa tu navyťahuješ akože a robíš sa sveto, to je veľká vec, založiť jeden kláštor. Tak čo toľké chyby robíš, tak čo ty chceš, tu máme aj svetejšie, tie by mohli, a tých ani nenapadlo. Kto je svetejší, my nevieme. Jednu veľmi krásnu myšlienku, ja to mávam na pamäti, od svätého Jana z Kríža. On totiž povedal jednu takú vetu, že my, ja, vy, každý, by sme mali mať radi ľudí v určitých stupňoch, hej? Najradšej by sme mali mať toho človeka, ktorý je najbližší k Bohu. A najmenej toho, ktorý je najviac od neho vzdialený. Ale, a tam je to ale, keďže my nevieme, koho Pán viac miluje, ani ja neviem, mi sa môže všeličo zdať, ale to nemusí byť tak, tak musíme všetkých milovať rovnako. A to je veľmi ťažké. Nie? Aspoň pre mňa, teda ja neviem, ako my možno, že ste... Je to veľmi ťažko, lebo ten, kto sa na mňa usmeje, kto mi podá ruku a tak ďalej, tak to je prirodzenie, že si myslím, že mi je naklonený, že dobre. A ten, kto na mňa mračí a kričí na mňa, tak bum, hneď sa skypí vo mne niečo, hej. A ja tak hodnotím ľudí podľa toho, ale viem, že to není tak. Že ten, kto sa mi veľmi milo prihovára, nemusí byť lepší ako ten druhý, čo na mňa zhúkol. Dokonca ešte ma nejak urazila, lebo ja neviem čo. Ten môže byť svetejší ako tá osoba, len ja ich tak súdim, ale Boh vie, že kto je lepší. Tak a keby som to ja vedela, tak ja by som mala. Takže tu je ten princíp, áno. Že my nevieme, my to máme tajné, my skutočne nevieme, že ktorý človek je lepší a milší Bohu a kedy. A o sebe tiež nevieme. To hovorí, že
Človek nikdy nevie, že či je hodný Božej lásky alebo odvrhnutia. Len môžeme predpokladať na základe určitých znakov. Takže nikoho by potom neurčili. Ty si dokonalý, ty môžeš zakladať kláštor. Nie, to sa nedá. Nedá sa. No vy by ste založili kláštor, keby som vám ja povedala. No však, chápete, tak je to smiešne, zasmiali ste sa, správne ste sa zasmiali, áno. Mne by mohla povedať moja predstavená, aby som išla založiť niečo, tak potom by som smukla, že čo ako, a keď ma ona posiela, tak jej mene by som išla niečo robiť, ale by mi musela radiť, že čo ako, hej. Ale keď ja sama cítim a teraz idem, toto je veľmi ťažké, viete, to musí byť naozaj... Ona bola vyskúšaná ohňom, áno, tak by sa dalo povedať, ohňom aj všetkým možným. Ale to také niečo by neexistovalo, ale ty si dokonali, ty môžeš všetko. Hej. Ale to si len my myslíme, hej. Ale ako hovorím, že nikto není dokonalý, okrem Panny Márie a svätého nášho vykupiteľa, áno. Aj svätý Jozef bol veľmi svätý, ale nebol totálne, nebol ako nepoškvrnený, hej. Nevyhol sa dedičnému hriechu. No, na veky, amen. Už sme skončili, ale my debatujeme. Áno. Ja som sa ani nepozerala. Presne hodinu to trvalo. No. Poďte, moja zlata. Debatujeme o tom, sme zakladanie kláštora, zjavenie svätého Jozefa, svätej Kláry a Panny Márie na nebo vzatej. Alebo Klárovnej anielov. Áno, aj svätého Jozefa, hej. Takže oni ju obliekali, svätý Jozef ju obliekal, ona cítila, že ju obliekajú do bieleho a nevedela, že kto. Tak z pravej strany obliekal do bieleho krásneho rucha Panna Mária a z ľavej strany svätý Jozef. Pannu Máriu videla v lesklých šatách, svätého Jozefa videla len vnútorne, ale vedela, že tam je asi takým, no, my to len komentujeme, naši teda niektorí, no. A teraz rozprávame, že koľkými ťažkosťami ona prešla, kým konečne jej 5-6 mesiacov čakala, a bolo ticho a ona veľa milosti dostala a nič, kláštor sa nehýbal a potom Pán jej dal pole a proste dostala ľudí a už potom to pokračovalo, no ale nie bez ťažkosti. No. Tak ešte bude na budúce, ešte máme takto, že... No neviem, či sme odpovedali na tú otázku, myslím, že je to... To je taká transcendentálna, to sa ani nedá odpovedať. Hej. No zapýta, že kto môže, alebo Terezi napadali sestry aj tak, že ty ideš zakladať kláštor, však máme tu aj lepšie sestry, než si ty. A tie by mohli. A teraz kolega sa pýta, že keby bol niekto perfektný, takže či by ho poverili zakladaním kláštora, no to ťažko mi, ja vám poviem, že no založte nejaký kláštor, tak čo by ste robili, tak sa zasmial. Tak ja by som sa tiež zasmiala, hej. Keby mi niekto tak poveril, z ničoho nič. Možno keby moja predstavená, že povedala, tak to by som sa tiež smukla, že čo. Ale keď ja idem a sama poviem, lebo mňa môj Pán pohýna, tak tam musí človek prejsť veľkou skúškou. Závisť. Hej. Aj závisť, viete, existuje závisť aj taká, že vy ste vyšší, ja som nižšia, vy ste múdrejšia, ja som hlubšia, vy máte krajšie topánky, ja mám škaredé topánky a také sprosté ľudské veci. Ale sú aj závisti také duchovné. Viete, že a to sú ešte nebezpečnejšie, to je tak, že... Protežovanie. No to sú ešte také psychické alebo psychologické, som povedala, ale... Ale viete, to tiež človek nevie. Som to nazvala tak, že takú, určitým ľuďom človek cíti takú náklonnosť a nevie prečo. To je sympatia, to je také príjemné, hej. A k iným ľuďom takú antipatiu, hej. A nevie prečo, lebo že keby mi niečo zjedol alebo urobil, tak to chápem, áno. A keď mi v živote som ho nevidela, prečo je tam taká antipatia, áno. Tak to treba premáhať. A jedno ani druhé není správne, hej. Že to prvé je príjemné a to druhé aj mne je nepríjemné. To antipatia je nepríjemná aj pre mňa, aj pre tú druhú osobu. Ja sa veľa hovorí o empatii, že snažiť sa vžiť do toho druhého, áno. To je už umenie, to človek musí sa vzdať seba a teda vžiť sa do toho druhého, že ja čo by som bola na tom druhom mieste, hej. No, nech sa páči. Ja som si za tých čias vymyslel taký príklad, no. Že
hovorím o niekom, ja ho poznám ako zlého človeka. Áno. A hovorím o ňom s kamarátom. Áno. Neviem o tom, že ho poznám, aj on ho pozná. Aha. Pozná ho dlhodobo, ja ho poznám 20 rokov, aj on ho pozná 20 rokov. A to zistím aj do rozhovore. Aha. A on ho má za veľmi dobrého človeka. Aha. A teraz... A vy ho nemáte za dobrého, povedzme, hej? No, ja ho poznám zlého človeka. Áno, áno, áno. Ako tento, lebo to jednoducho... Viem o mojom kamarátu, že je to človek v poriadku, že je dobrý, že neklame, že ano, je nevymýšľací, že o sebe neviem, ano. Aby som, ako to tu má... No, to je to, viete, že to je ten trojholník, hej? No, no, jeden je tu, druhý tu a tretí je tam. A vy dvaja rozprávate o tom. Áno. Dobre. Tak som rozmýšľal, aké riešenie. A došiel som asi na také vysvetlenie, že závisí od toho, ako sme sa prvý raz stretli v akej situácii. Viete? A potom, že ako on sa správal ku mne, vlastne nie nastavil zrkadlo. Že asi ja som ten, ktorý tam niečo zamrša, on na to reaguje a ja ho mám potom ako za zlého, kým kamarát zasa, doznamil sa za ním za priaznými okolnosti, on nie, nebudú byť, ak on mu to vracia. Aj tak je to možné. Viete, že ano, to je také ľudské obyčajné vysvetlenie. Áno. Tam býva u toho zlého duše. Tak jednoducho, ja radšej takto obyčajne jednoducho vysvetlím. Viete čo, ja som v Reholi, to máme tiež, viete, keď človek žije jedna vedľa druhej a keď máme rozbyt, to cítime a manželstve takisto. Viacej, lebo tam ste furt s tým, už poznáte už ako keď ťahá nohu za sebou niekto, alebo že už čo si myslí, proste človek už pozná, keď dlhé roky, áno. Tak také problémy ja som sa snažila riešiť vo mne a viete, že sa mi to tak vypláca toto? Niekto urobí nejakú strašnú vec, pre mňa strašnú, no v Reholi, no nie vražda, proste také nejaké strašnú vec, dopustiť sa niečo. A ja teda som svedkom toho, alebo som počula o tom. Tak aby som toho človeka tú sestru ospravedlnila, aby som sa ja s tým nezaoberala zbytočne, keď nemôžem s ňou hovoriť, tak keď môžem, tak samozrejme to urobím. Nemôžem s ňou hovoriť, alebo neviem, čo sa stalo. Ja to riešim tak, že si vymýšľam umelý spôsob, ako tú sestru ospravedlniť. Viem, že to je vymyslené. Len aby som o nej dobre myslela, alebo prestala myslieť niečo zle. A viete, že to pomáha? Pretože ja som už toľkokrát prišla na to, že nemám ten zlý zvyk. Ale by som neviem, čo dala ruku do ohňa, že to tak bolo, ako som to ja videla. A úplne nečakanie, celkom iný deň, alebo iný týždeň, alebo mesiac, alebo po roku, myslím, že to vôbec nebolo tak. A ja sa tak teším, že som s tým nič nerobila, viete? A ja sa ľaknem, že ja čo si myslím, že teda, že som taká akože snažím sa hľadať tú pravdu a že som to krivo videla. A tak sa zahambím pred sebou a hovorím reku, a aspoň hovorím, keď druhý keď posudzuje, tak aspoň ho chápem, že teda, že, viete? Závisí od tých okolností, ako sa prvý raz stretnú. Hej. Veľa na to závisí. Určite závisí, ale viete, ale myslím, že my budeme zodpovední pred Bohom, ako som to ja spracovala vo svojom vnútri, ako som sa snažila toho vinníka ospravedlniť, pochopiť, omilostiť, alebo nie, byť k nemu milostný a oddeliť toho hriešníka od jeho hriechu. Milovať hriešníka a nenávidieť jeho chybu alebo hriech. Ale ja to nedokážem vždycky. Ja ich dám dokopy a odhadzujem ich. Naraz. Áno. A toto robí väčšina ľudí, lebo je to ľahšie, akože teda to nestojí, lebo a Boh plače. Boh narieka, pretože to je jeho brat a je v ňom takisto ako vo mne. Môžem sa ešte niečo popýtať? Samozrejme. Odhrávali niečo o umrtvovaní duša. Umrtvovaní, áno. Že jeden umrtvuje druhého, áno. Ja som dobre nerozumel, čo išlo. Aha, ja si spomínam teraz, takže pri spovedi dobrý duchovný vodca
aj keď je jezuita napríklad, a príde k nemu nejaká duša, a nie prvýkrát, ale desiatýkrát, stýkrát, povedzme, pravidelne chodí k nemu, tak aby ju viedol vyššie, tak ju má aj umrtvovať. To znamená, že nejaké nepríjemné veci povedať, alebo niečo také, viete, to je správne. Ale keď tá duša už dospela... Ja som to rozumiel asi takto, že napríklad Terezia chodevala s spovedníkom a vravela mu o tých svojich, áno. Áno. A svojím spôsobom to umrtvovanie môže byť aj takéto jednoduché poznámky. Nevšimajte si, necháte to tak. Zo strany? Spovedníka. Spovedníka, áno. Čiže niečo v tom zmysle, potom to úplne poriadku, lebo Svetiac kríž, ale tam hovorí, že je to nevšimať. No, keď on jej povie, že by tie veci, ktoré jej prichádzajú tak od Boha, alebo ona si myslí, alebo od diabla, aby si to nevšimala, to je iné. Ale on ju umrtvoval tak, že jej napísal, v tomto prípade, čo sme dneska hovorili, že jej napísal, asi list alebo papier, neviem čo, že to, čo ona prežíva, že to není pravé. Že aby to nechala, že uvidí, že jedného dňa, že to bol len sen. A hlúpy sen. No viete, toto ju strašne zgniavilo. Toto ju zgniavilo. Kto ju to povedal? Jej spovedník nepovedal, napísal jej to. A ona to čítala stokrát a ona z toho dostala. A toto je veľké umrtvovanie. Ale ona už bola umrtvená. Lebo celá tá situácia ju umrtvovala. Takže on nevedel ju viesť v tom. Hej? A potom prišiel ten druhý, ten rektor, ktorý ju pochopil, a ten Dominikán ešte predtým, áno, okamžite, ale to ten Dominikán mal, a potom aj ten rektor, ten mal typický jezuita, že to vedel rozlišiť, ale nemôžeme odsúdiť toho kňaza, lebo už som povedala, že keby k vám chodila nejaká taká, by ste bol kňaz, a k vám by chodila nejaká taká mystička, to každý deň má nejaké zjavenie, alebo každý druhý deň, tretí deň, hej, a niečo príde k vám a on tiež nevie, čo má s tým robiť a kam má ísť, no tak by ste tiež mali hlavu takú, nie? Teraz, Bože, mám tu 10 iných sestier a nikto mi také neuvieria, táto má. Tak tiež by ste mali, ja by som tiež mala veľkú hlavu z toho. Ťažko radiť. A nemáte sa okolo, tak spovedníci Tereziny sa medzi sebou radili, že čo jeden povedal, oni sa medzi nemohli, čo v tajnosti, ale povedali Terezi, choďte povedať svoje tajomstvo tomu druhému. Išla k tomu druhému. A nie každý je na to, viete, a nerozumejú. A... Musí byť charizma. A pán, vždy, keď pán pošle niekde nejakú svetu alebo svetého, tak nedaleko žije druhý svetý alebo sveta. Áno? Že nejak sa vzájomne podporujú, asi tak, ako... Aj veľkí vedci, viete, alebo veľkí hudobníci, alebo ja neviem ako, lebo sám strom nerastie. Nemôže. Zriedka, to sa strašne zriedka stane, tu leze rastie stromy, hej. Že musí tam byť niekto druhý, že pomáha tomu druhému, kritizuje ho, nechcem povedať, alebo kontroluje aj to, áno. A ten druhý tiež... aj vedci, veľkí vedci, to medzi sebou sa kritizujú, lebo keby nekritizovali, tak potom nemá sa na čo, si myslí, že je na vrchole sa stačí. A ten hovorí, ty vidíš tak, ale ja to vidím tak, ide skúmať hlbšie, dostane sa ešte vyššie, hej. Tak aj v duchovnom živote je to tak. My sa tu zdieľame, poďte sa, prečo tu nie sú 500 ľudí? Mne to vôbec nie je ľúto. Hej. Mohlo by byť troška viac, ale to nevadí, ale to sú veci, o ktorých každý nemôže na to, nemá na to. Asi som sa vtedy zle spýtal, teraz si na to odpoviede. No, že či tedy, že či boli vypracované, boli, že nejaké kritériá, tedy, že kto je lepší, že kto môže niečo založiť podľa toho a toho, ty nemôžeš, lebo ty nesplňaš toto a toto, ty nemôžeš založiť nič, lebo nesplňaš toto a to, že či niečo existovalo také. No počúvajte, sem to, my sme dve moderné myslenia a súčasné nemáme čo robiť, tak furt musíme kritériá vypracovávať, hej. To robíme v bakalárskych prácach, v magisterských, no, doktorandských, to absolútne nemá nič s tým skôr. Ja myslím, že nič nemám, nie. Ale nemáte nie je to celkom, by som povedala, taká nerozumná otázka, pretože určite existovali nejaké kritériá, čo my nazývame kritériá, áno.
To sú tie rozlišovania duchov, ale nie takým štýlom, ako to dnes robíme, hej? Že, viete, že ja nepotrebujem, dneska by som potrebovala na internete hľadať, kde sú tie kritériá, aby som vedela posúdiť, hej? Nie. Oni to mali v srdci a mali to v duchu, hej? A ten to mal a druhý to nemal. A oni sa medzi sebou poznali, svety sa poznali, hej? Tak asi tak, celkom iná mentalita. To je, nie je to stredovek už, ale ešte skôr stredovek ako novovek, viete? No keď prečo ich potom priečení, že nemôžu, a prečo to zakladáš, asi zlá a tak ďalej? Nie, ale to sú len ľudské jazyky, hej? To sú len ľudské jazyky. To ranenia, hej? Rozumiete, chodili ste do školy, pravda? No, mali ste kamarátov, hrali ste, vyviazali ste, no neboli medzi vami prieky. No, vidíte, tak v kláštore je to tak troška na inej úrovni, ale je to takisto. A teraz vidie jedna, že jedna chce založiť, a ja sa kúkam na to, čo si myslíš, či si lepšia ako ja? Tak čo? Hej? Rozumiete? To sú tie ľudské, ale to ju strašne bolelo. A postupne, ja som len niečo menovala, nie všetko. A jedno z tých menovaní je... Ale nič také inštitucionálne, profesionálne, ale že prieky teda také? Tak také všelijaké prieky, ktoré ju boleli, hej? No, nech sa páči. Ja si myslím, že práve to kritérium rozhodujúcim bola tá jej vytrhá jednoducho rok, dva roky, 5 rokov, 10 rokov, 20 rokov a neustále. Viete, takto potom začne ľudia rozsolovať, čo majú trochu s tým dočinenie. To nie je len tak. A v podstate neustále tá cesta, to smerovanie bolo jasné. Však o čom bola tá jej skúška a všetci kňazi a reholníci a spovedníci ju skúšali, že či to je naozaj práve, či nie je ona chorá, hej? Chorá nebola, lebo mala iné schopnosti a tak ďalej, to zistili. Čo sa skúma u medžugorských zjavení? U tých ľudí, ktoré, u vizionárov, keď ešte boli deti? Všelijaké prístroje nalepili, či sú normálni, hej? Celú hlavu má zavrieť, či sú normálni, lebo keď psychicky máte nejaké problémy, tak potom, dobre, nikto si to nevyšiel, to totálne normálni ľudia boli. A úplne jednoduchí, áno, nemali nejaké problémy, nejaké zvláštne extra, no nejaké problémy určite mali, ale také jedno, ľudské, viete, a takých si vyvolí, Pana Maria si takýchto volí, napríklad aj fatimské deti, áno, však videli ste nejaký film, ja teraz boli všelijaké filmy, alebo čo, alebo čítali ste niečo, tak čo ich robili, jak ich triznili, oddelili ich a najmenšiu nechali tam a povedali, že už ten starší sa tam varí v kotli, hej. A teraz tam mala si povedať, nevadí, tak a ja pôjdem, ja budú tiež variť, nevadí. A viete si to predstaviť? Že v oleji, v horúcom oleji, že varí. Viete si to predstaviť? Tak samozrejme, že to nerobili, ale takto straší deti psychicky, hej, do väzenia. No prečo to robia? No, robia to, aby skúšali, že to dieťa je presvedčené, že to klame. Ale keď to dieťa trvá na tom, no však nech si ma tu upeču alebo uvaria olej, tak to šasne dospelý človek, hovorí, že to nemohlo to dieťa vymyslieť. A to neznáša, taký stres neznesie chorý, psychicky chorý človek neznesie. A Bernadetka. Ale to boli skutočne bolesti, takže Bernadetka zostala celá. A údajne aj Hyacintka zostala nerozložená. A Hyacintka, hej. Myslím, že celá jej tvár. Neviem už teraz. A takisto Pater Pio, áno. Nie všetci svätí, ale napríklad Sveta Klára zostala nerozložená. Svätý František rozložil sa, áno. Ale on mal tie stigmy, hej. Z každého... Každému dá Pán Boh mnohým svätým dá niečo, ako my budeme vyzerať, keď vstaneme z mŕtvych. Viete, to sú znaky. Napríklad bilokácia, to niektorí svätí mali, a to je jeden zo znakov, ktoré budeme mať po mŕtvych stane. Že môžeme byť aj tu, aj tam, a možno aj hentam, aj tam, hej, neviem ako to bude. Alebo môžeme prejsť cez stenu. Áno? Bez toho, aby sme otvárali, búrali tú stenu, hej? Že, hej? Museli byť svätí. Nie, musíme byť svätí. Viete, my si nesmieme žartovať. Písmo svätého hovorí, že nič nečisté nevojde do neba.
No, všetci ideme do očistca. Dobre, však do očistca to je už byť svätý, hej? To je byť svätý, ale ešte nedovršený, hej? Cirkev je svätá a ešte nie je svätá. Svetci tam nešli, keď tam boli možno jeden deň. Údajne, ja som nevedel, niektorí aj dlho boli tam. Nevieme, nevieme. Ja som čítala napríklad také, alebo mám takú predstavu, ale teda ja nie som na to teda nejak z tých, čo som čítala, z tých vecí, ja mám takú predstavu o nebi a ja sa nemodlím o to, aby som šla rovno do neba, ale chcem strašne ísť do neba, ale o to, aby som ja došla do tej hĺbky a výšky, akú Boh pre mňa pripravil. Aj keby som mala trpieť do konca sveta v očistci. A čítala som takú myšlienku, že napríklad kňazi idú až tedy do neba, keď posledná duša, za ktorú oni boli zodpovední, už išla do neba. Ktorú vedie ten kňaz, ktorú mal on na starosti zodpovední za ňo. Hej? Že to nie sú nekonečné množstvo duši, to je tá duša, čo je tisíc, ja neviem koľko duši, dlho žije kňaz, menej dlho, 200 ľudí má na starosti on. Pán Boh už vie, on to tiež vie, až kým posledná, ale ten kňaz bude mať najväčšiu odmenu. Pretože on má najväčšiu starosť, najväčšie milosti dostal. Takže ja si to tak predstavím, že on má toľko milosti, ako je súd, obrovský súd. Až kým sa to celé naplní, tak také bude mať nebo. A druhý môžu mať len nejaký pohár, alebo menšie, nie že preto. Môžu byť, že obrovské rozdiely sú vo svätých. To som čítala, však aj v písme je to, že je väčší rozdiel medzi svätým a svätým, ako medzi hviezdou a hviezdou. Ktorý si ty, tento mesiac, ešte čo sme sa videli naposledy, tak som dostala niečo z Latinskej Ameriky, nejakú pieseň, ktorú som vypočula, oni sa tešia na, do Peru príde pápež 18. mája, nie, 18. januára, až do 23. a navštíviť také mesta, ktoré ja poznám, tak sa chystajú, už nachystali hymnu, tak tú hymnu som si vypočula. Keď skončila hymna, tak sa tam ukáže viac takých obrazov, a sa tam ukázal vesmír, no tak neviac netreba. Pustila som si vesmír. Teraz to sú fotky z toho Humble, áno. Ja, to mňa fascinuje. Viete, Humble to je taký satelit, ktorý vyslali von a to fotí, viete, to fotí. To sú neskutočné fotky, viete, to celá galaxia, jedna galaxia má asi 100 miliard hviezd. Galaxia to má niekoľko, 100 miliard hviezd, to znamená 100 miliard slnk, ako slnka, hej. No a teraz je niekoľko miliard tých galaxií, viete, to sú... Človeku, a teraz tie fotky, ktoré sú tam, viete, tie obrovské vzdialenosti. Vidíte tie galaxie ako také kovové luky, alebo čo farebné, hej? Lebo to vidia cez DH4K, to je neviem čo, aký druh, že sa dívate na to, že strašne veľa alkoholu v kozme, hej? A že sa pospájajú hviezdy. A keď sa dívate na hviezdy, vidíte do minulosti vlastne. Nie do budúcnosti, do minulosti vidíte. Pretože keď sa pozeráte a nevidíte, že aký je ten vesmír, pretože jedna hviezda vám doletí v takom, čo vysialo svoje lúče pred 10 svetelnými rokmi, iné pred 100 svetelnými rokmi a tá, čo už pred 1000 miliardami rokov vysialo svoje lúče, už neexistuje. A hviezda, ktorú ešte nevidíte, už existuje, ale vy ju ešte nevidíte, lebo svetlo ešte nedobrelo do vašej. No, viete, tak... Tak čo sme my tu na tejto zemi, a tam hovorí, že predpokladali niektorí vedci, že môžu existovať nekonečné množstvo svetov podobných nášmu, a že aj životy. Ale ja som nedávno v lete to bolo, NASA vyhlásila, ale nikde sa to neobjavilo, že neexistujú nejaké iné svety podobné nášmu. A sa to nepublikovalo, áno, lebo to by bolo proti zjaveniu, a takže Pán Ježiš prišiel len na túto zeme kvôli našu. A potom nešiel na druhú zemi, to by nemalo zice. Je to také, no. Tá hviezda padne?
oni sa aj vzťahujú do, viete, to sú takto, takto sa vťahujú, dve také galaxie idú a jedna vťahne druhú do seba. Sa točí a proste zabalí a proste veľa všeličo je. A že vlastne my sme stvorení z hviezdneho prachu. Že máme podobné zloženie, ako ten mikrokozmos je veľmi podobnú štruktúru má ako ten makrokozmos, tam, ten mikro, ten nanokozmos. No, ja viem, ja nie som fyzika, ale mňa to furt bavilo také, tak by ste mohli k tomu niečo, mňa sa usmievate. Bavia vás tie veci. Vy ste matematik, tak matematika je fantastická, mňa tiež fascinovala matematika. Ja som aj študovala matematiku. Len potom nám nedali z toho a jeden rok som učila, len jeden rok, žiaľ. Tie... A ako ste poznala Božiu vôľu? No to som poznala na púti v Levoči. Koľko letov? 19. A viem presne deň, hodinu, minútu. Ste bola presvedčená? No ja som to bol taký zážitok, že najviac, čo človek môže robiť pre Boha, je dať sa mu totálne. No ale v tom veku veľa... No ja som nemala ani šajnu, ja som sa chcela vydať, mať veľa detí a neviem čo, nemala som ešte chlapca, ale ja som si život predstavovala, že mne by bolo jedno, kde žijem, Pánu Bohu za chrbtom, niekde na oddelenej dedine, len v chudobnej chatrči a nejaké s chlebom a vodou mať chleb a vodu. Nič viac, mne by to stačilo. Ale som poznanie tej Levoči. A tej Levoči som dostala naozaj poznanie. Ale ako? Ako ste to... Ja som nič nerobila. Ako človek musí aj trocha mať aj takú túžbu ísť do rehole a potom... Nie, túžbu som nemala. Do rehole nie, ale ako si veľa urobiť pre Boha, to som mala. To som mala takú túžbu. Ja som tam išla jednoducho sa modliť k Pane Márii, lebo som ju chcela vidieť a keď prvýkrát som ju tam zbadala, tak nie som tam zostala dve hodiny kľačať a proste tam som mala ten zážitok taký neuveriteľný. A to bol taký silný zážitok, ja som proti nemu bojovala pol roka, som robila všetko možné, aby to nebolo a potom to preklenulo sa na totálne, som sa išla zblázniť, už tak som chcela ísť. A do roka som bola v rehole. Napriek všetkom, áno. Takú túžbu som mala, ale to vidno, že to prišlo od Boha, lebo to by som ja nikdy nemohla takúto vec urobiť, ne? Ktorom roku boli? 70. Naše Uršulinky, 1435. Nie. No tak pred 405 rokov, 475-76 rokov. No vtedy, keď súčasne s tými, ako jezuiti, troška skôr ako jezuiti. Je to v tom, to už bolo, to bola renesancia. Oni sa poznali. Hej, oni boli po tridentskom, po koncile nejakom a my sme boli ešte pred, preto sme dostali rád. Akurát, no, a potom sa to tak rozhodil, Angela Merici to zakladala. Hej, ale potom sa to stalo, to ona mala iné myšlienky a potom sa to tak ako zmonasterizovalo všetko. No. A vy keď ste vstupovali, tak to bolo živé na Slovensku, lebo však to bolo komunizmus? Juj, na Slovensku sme prišli tak v roku 1000. Áno. Ja som v Dubčekovom čase, po Dubčekovi. A to bola žila tá rehoľa? Žila. Ale respektíve nie, takto, že komunisti zrušili mužské rehole všetky. Ženské rehole zostali spolu, ale už nemohli prijímať do rehole mladých, takže čakali, že to vyhynie, hej? Že to zahynú. A mladé sestry, ktoré ešte potrebovali pracovať, odniesli do Čiech. Tie staré sestry nechali tu na Slovensku, oni ich vláčili z jedného miesta na druhé, v Zďasove boli, čo si ja pamätám, Medveďové,
neviem, kde všade na Slovensku, modré, do modré, ale rôzne rady tam dali, hej. A potom ich ťahali zasa do Čie. A Varvako prijali teda, keď nemohli príjmať? Ako? Že Varvako prijali teda, keď nemohli príjmať? No to bolo v Dubčekovom čase, po Dubčekovom čase. Vtedy za Dubčeka sa to dovolilo. To bolo, a ja som už prišla potom, to bolo zasa zatiahnuté, zarazené. A tak oni ma hneď tretí deň obliekli normálne ako normálnu rehoňce, že som nebola ani postulantka, ani nič, aby sa to kamuflovalo troška tak, akože som tam už dávno bola, akože som zmenila pracovné miesto, som išla do Čech pracovať s postihnutými deťmi, lebo oni mohli pracovať v ústave sociálnej péče, ako jasná. A najprv otvorili kláštor vo Zvikovci, to je niekde od Prahy po Berounke smerom k Plzni, áno. Tam niekde taký nejaký, čo toto bol, kaštiel to bol, a toto premenili na pre domov, pre postihnutých ženy, pre postihnuté blázne tiež, potom to triedili. A potom niekoľko, 3-4 roky potom, alebo 5 rokov potom v Černíkoviciach otvorili čosi podobne a tam pozvali naše sestry, aj inde určite, ale naše sestry. Naše sestry dali im tu možnosť, že či chcú pracovať so starými ľuďmi, alebo s mladými postihnutými, tak oni rozmýšľali. Vždycky robili v škole, takže radšej s mladými postihnutými, tak dievčatá robili. Tak ja som prišla do Černíkovic a tam bolo 80 takých dievčat, od, také staršie boli, akože od neviem koľko, od, do 30 rokov, no. A neboli to malé babetka, ale proste také, akože dospievajúce, dospelé dievčatá a ženy máme. V 5 skupinách sme ich mali. Ja som tam išla dobrovoľne, bo chcela som byť rehoňca, tak som celú formáciu mala tak. Každý deň sme museli pracovať, to bolo sťažené prostredie. 7,5 hodín denne, to bola úľava, pretože bolo mimoriadne ťažké prostredie, psychicky náročné. A aj tak, áno. A potom sme mali dovolenku vždy o týždeň viac, ako sa mi, a dobre nám platili. Dobre, lenže my sme si nemohli ani auto kúpiť. Ako rehoľa. Museli sme to buď jedna alebo druhá sestra kúpiť, dom sme si nemohli kúpiť, lebo sme nemali na to voľ, čiže ako rehoľu neuznávali ako právnu osobu, áno, takže len jednotlivé sestry, tak sme nemohli robiť ani večné sľuby, áno, ale nie slávnostné sľuby. Čiže nemohli sme sa absolútne zrieť všetko, lebo sme nemohli žiť v zmluvte, hej. Takže na niektorú bolo napísané taký dom, alebo také auto, alebo toto. A potom rehoľi, aj teraz účet máme otvorený na meno jednej sestry, povedzme. A tam som posielala mzdy a ja som ani nevedela, že ako ja nevidím peniaze. A tak ešte to tak zostalo ako si také, ale už teraz už sa to aj cirkevne upravuje, že už tie mladé sestry, ktoré robia, už majú nie síce slávnostné sľuby, ale tie ich večné sľuby sú ako slávnostné. Mne to ani nedovolili. Pretože aj keď som bola na misiách, že keď sa vrátim, že čo do komunistického Československa, tak čo tam bude, tak musím bývať niekde a takto, viete, to sú už len také formálne veci, ale sú veľmi dôležité, zasahujú do života, hej, človeka. Koľko ste tam v Čechách? V tých Čechách, no dosť veľa sestier, koľko tam nás mohlo byť, 30 alebo koľko. No a plus mladé sestry a potom oni staré postupne odchádzali do dôchodku, niektoré zomreli, jedna tam zomrela, si pamätám, ja mám jej prsteň, po nej ona zomrela, sestra Majela, ona chodievala na dialýzu a najdlhšie vydržala, 210 krát bola. Vtedy to ešte boli v 70 rokoch, no, ona zomrela vtedy, hej, a ja som po nej zjedila prsteň. Vtedy som pochopila, že človek ešte aj to musí ďakovať Bohu, že môže ísť na toaletu. Viete, ona nemohla ísť, lebo nevytvárala sa jej moč a otravovala sa stále s močou raz, no, až stúha, no, tak toľko všelijakých ťažkostí je. Poznala aj rodičov. Aj tuto som sa dozvedela nedávno, určite už vylepšili. Vylepšili sa tie aj metódy, aj dialýza sa vylepšila, že istý pán, sestry ho poznám, ja ho nepoznám, že už 6 rok je na dialýze. A že údajne si pestuje tie najštiplavejšie, štiplavé papričky, čili papričky. A lekár mu povedal, a ja som vždycky mala, domnievala som sa, že to dráždi ľadviny. A lekár povedal tomu človeku, že toto vás udržuje pri živote. Ja som začala jesť čili papriku. A fakt sa mi zlepšila činnosť ľadvin.
vylúčili, ale ako tak v tom stave, ako sú, ako kompot? Áno, nie, nie, čili papričky, ako sušené. Sušené, alebo teda musíte to dať tak, aby vám sa to neprašilo, lebo keď sa nadýchate, tak sa zadusíte. A dáte to do polievky? Do polievky, alebo do masti, alebo do masla, aby sa to neprašilo proste. Áno. A natieralo a proste, aby sa to prilepilo a išlo to strašne štípe, ale to postupne treba zvyšovať. Hovoria, že neviem, akých jednotkách to merajú. Povedzme, máte 100, potom si stúpite na 300, 200, postupne, hej, stále vyššie. A že v Južnej Amerike, že je také, že sú 10 tisíc tých jednotiek. Že to sa to spáli, jak neviem čo, a čo človek zomre, keď to použije, nie? Ale postupne to treba, áno. A že to treba, hej, že to je dobré, to rozťahuje, zabraňuje infarktu. Rozuzlívam, keď máte nejaké tromby, áno, žalúdok vám prečistí, čiže rakovinu žalúdka preč, lebo to vám úplne zničí, ale to po dlhšom používaní, hej. Takže to sú také veci. Ale nie tak často zasvičujem, že? No každý deň musíte. Každý deň. A stále viac, pravda, že? Stále viac, aby ste mali postup najprv len štipku a idete sa zblázniť z toho, hej, a potom dve štipky a potom... Ale keď vám takto, že... Varia, kde ste, v rehole, idete na obed, potom ako to príjme, čo to máme to na stole, v takýchto nádobách. A z toho si každý bere, čo chce. A len troška cikáte. Aj to čili, čo je také už také tekuté? My máme aj tekuté, máme aj prášku a máme aj také celé. Tak ja si zoberiem už sušené celé. Zoberiem si z toho len kúsok, alebo niekedy aj celé zjem s chlebom. Ale aj tekuté je dobré. A tekuté je dobré, hej. Ale to sú, čím máte častejšie, tak tým lepšie, hej. No aj to pálí strašne. No strašne to pálí, hej. Idem niekedy napred tej Číňanke, tam hej. Má také dobré... Dobre, no, vrze, tak... A ona má to tekuté. Je to, by som veľmi doporučala. Ale doporučila, to veľmi štíper. Hej, no dobré, ale tak to musíte znieť, nikdy nie na prázdny žalúdok, vždycky niečo, aby tam bolo, lebo to zožere, ale to vám veľmi by som odporúčala, fakt. Ako na obed si dáte, že? Aj na raňajky, aj na večeru. No, to je dobré. Ešte nejaké otázky máme, alebo tu nám máme mladé panie, alebo sa... Áno, treba... Dominika. No tak to sa budete mi konkurovať. Máte nejakú otázku, Dominika? Nemáte. A vy? Určite. A Terezia zakladá aj Durueli potom. Ona založí onedlho, potom nepoznám presne tú históriu, nemám to teda nasledované, ale ona zakladá potom aj mužský rad. A prvý, ktorý tam bol, to bol Ján z Kríža. To bol tiež taký mladík, ale o 21 alebo koľko rokov mladší od Terezie, ale to bol taký svätý človek, viete, tak sa... No, ja ho strašne mám ráda, ako svetca. Veľmi rozumel. On si veľmi rozumel. A čo si ten vytrpel? Uf. Od svojich vlastných. Jako všelijako, no. To sú také nepochopiteľné veci, ale aby sme videli, že ako to... Napríklad teraz, keď som tu naišla, hej, ponáhľala som sa z Vazovovej ulice a som tak prešla proste, takto som išla pri nej. A cítia, predbehla som jednu ženu, ktorá išla predo mnou, no však predbehujem. Hej. A potom som cítila, že ide za mnou ešte a sa pýtala takú naivnú otázku. Taká bola, že tak sa mi to... Nič sa nedie. Ja som predtým počula, že zdvihla mobil a že hovorila anglicky. Takto som len, že thank you niečo povedala a potom som ju predbehla, hej. Išla som. A tá pani potom sa ma pýtala potom, že môžem sa niečo spýtať, ale ja som sa ponáhľala, že keď som sa nechcela baviť, hovorím, nech sa páči, že vy máte cirkev vo Vatikáne, čo? Hovorím, nemáme vo Vatikáne cirkev, to ako myslíte, čo myslíte, tam je pápež a ste vy katolička. Ale odpovedajte mi na otázku, ktorú asi tak takým štýlom hovorím, prosím, tak mi hovorím, tak buď mi to poviete pekne po slovensky,
lebo ešte aj iné veci sa pýtala. A však ja hovorím po slovensky, hovorím, ale tak dobre, v poriadku, no tak ja keď hovorím cudzým jazykom, tak nehovorím celkom správne, hej, alebo porobím nejakú chybu. Ale hovorím, ale toto nemôžete tak, tak ma nahnevala. Je také naj... že povedzte mi, prečo ten pápež, keď je taký bohatý a má tam toľko vecí, nehovorila pápež, tu si mi Vatikán povedala, neviem. Keď je taký bohatý, prečo sa nestará o chudobník? Hovorím, že vy čítajte veci správne. A je to jednoduchá otázka. Pýtajte sa, odpíjete. A čo, hovoríku, vy nečítate správy. A ja každý deň čítam Zenit, každý deň čítam, že čo ten pápež robí, tak roku, že to... Hovorím, iste nerobí, možno by mohol troška ešte viac robiť, ja neviem, ale to robí maximálne, ale vy čo robíte? Alebo chodite sa tam opýtať, neviete, to... A určite hovorím, že určite je nejaká sektárka, to som presvedčená. Také hlúposti mi tu na nehovoríte. Hovorí, že ja som múdra žena, hovorí, nie ste múdra žena, ste hlúpa, keď sa takto tvrdíte. Vykrikovala a prišla na druhú, ona na mňa hovorí, že som hlúpa. A tak ja som myšľal, že som hovorí. Tu sa urazil som sa, ja som hovoril o tom. Nie. No ale systém urazil som sa. Nie. Keď sa na Slovensku máme príslovie, pravda oči kore. To z toho vyplýva, že pravdu môžete povedať hoci, ako vy urazíte. Vy urazíte, no a čo potom? Rozumiete to, aby som niekoho neurazil, nejak mám klamať. No však áno, no by sa kádu, áno. No ale to oni chcú. Aby ste klamali, bez vašich úst vyššie klamstvo. Moderne sa to volá. Buďte politicky korektní, to znamená, nehovoríte pravdu, lebo pravda uráža. A keď niekto rámi, urazil si vám, na čo mám do toho? Si sa urazil ty. Ja nemôžem ti prikazovať, ako mám rozmýšľať. Jaj Bože, ale, viete, ale ja som jej povedala, reku, však vy nečítate ani správy z Vatikánu, ani čo hovoríte, ako môžete toto tvrdiť, však každý deň ja čítam niečo, čo on robí. Na námestí, otvorí obchod, obchody, zavolá tam lekárov, zadarmo tam ošetrujú vie koho, pre bezdomovcov sprchu a tak ďalej. Chodieva jesť s tými najchudobnejšími, hej? Ja neviem, ale viete, to mrzí človeka, preto som sa aj pýtala, ste vy katolička? Ona na to neodpovedala nič, však to by aj katolíci hovoria tak niekedy, no nie? No ja neviem, ale tak ma to tak nahnevalo. Ja mám šťastie na takých ľudí, takých verných úvodzov. Tak. Si svojím zjavom. Asi ich dráždím niekedy, lebo však ja som jej nič nerobila, v živote som nevidela, tak ja neviem, čo tam... No. No ale viete, čo sa mi stalo raz v Trnave? A to je, stále sa stretávam s tým mužom, jeden tam s takým malým syčkom chodí. Hej? A venčí, tam, jak máme pred univerzitou, tak tam venčí psov a tam je napísané, bol tam, že zákaz venčiť psa, pustiť ho a tak ďalej. A hovorím, pane, tu na, nemali by ste tu na venčiť psa. Hovorím, to ja som platil tu na všetko. Hovorím, tak do vlastného hniezda si špiníte. To som pochopila, že bol nejaký, asi nejaký mafián. Hej? Dobre, ale tak nič. Nevadí, ale to nič. Prešlo niekoľko mesiacov a zasa ho vidím tam. Hej? A teraz on Google a tuto máme pár, a tuto je chodník, je dosť taký tenký, taký meter, že dvaja prejdú takto, ale traja už ťažšie. A chodník a otakovia a tu bol krík. A on tam čupal uprostred smerom ku kríku a psa mal tam, ale to bolo dosť veľa miesta a za ním už nebolo miesto. Tak som mohla prejsť za ním po ceste, alebo som sa rozhodla, že pôjdem pred ním a obídem to psa. On prudko vstal a tak ma udrel. A nadával na mňa, ešte neviem čo mi hovorí, že aká P a Q a neviem čo, všetko. A ja som len ukazovala tuk, tuk, tuk a išla som ďalej, ale ani na slovo som sa nezmohla. O 10 dní na to idem na omšu, v nedeľu to bolo. A mimoriadne skôr som išla, o 10 minút 10 a omša začala o 10 v nedeľu. A nejakí ľudia neboli, ale jeho som videla, že tam stojí pri divadle. A že so psičkom ja, že ma zbadal, tak zdvihol toho psa, mal takú tašku alebo čo, tak kabelu, asi také niečo, ale hniede čosi. Psa dal tam a tam sú s ním.
keď som prešla, tak mi hovorí zasa, vy jedna zlá, nenávisná, neviem čo, že vy ste chceli kopnúť do môjho psa. A zase som mu hovorila, zase som mu ukázala takto a išla som ďalej, viete. Tak tedy som pochopila, že prečo ma udre. Ale mňa to ani nenapadlo, aby som ja do jeho psa kopla. Že on to prenáša do druhého. Tak... A má si vyčitky svedomia. No. Čo spravíte s takým človekom? No. Tak vám ďakujeme, že sa takto nás tu aj nechali samých. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Ale však to bolo tiež bezdôvodne, však ja som ho chcela vyhnúť sa mu, viete, akože on sa mal postaviť, keď ma videl, to bolo jeho gesto, ani ho nenapadlo, tak som nevedela, kde mám ísť, no a potom ma udre, tak to je tak. Silno? Do boku. A tak to ešte mám liera, však trechu. Na mňa zase špinavý kuzerando, tak ideme na mňa. No vidíte, takže asi tiež dražíte, no. A stále ten už sú aj poznaný, pretože ale stále ten istý. Tak on je asi šibnutý o tom. Ale taký asi tínežer sa mi zdá. Tínežer? Áno. A však si ho... Že sa na ňoho schválne pozerám, že čo si to dovolím, že sa na ňoho pozerám. No, tak. Ešte aj na cintoríne na mňa zriezlo jedine, čo sa na ňo pozerám, že mi jednu strelí. A to bol iný? To bol iný. To bol iný. Už ani na cintorín človek nemôže chodiť. No tak to je smutné. A to si treba povedať, viete, alebo nahlásiť niekomu. No, čo spravíte? Čo si hovorili s tými, že deti, že takto strašili deti, že, no akože... To bol, akože boli ponorení olej. Áno, to boli tie tri deti vo Fatime. Vo Fatime. Keď sa začali tie zjavenia a ten miestny, by som povedala primátor, alebo ten zodpovedný za tú dedinu, to bol taký komunista, tak on, ateista určite, tak on si povedal, že tie deti ošalil, že ich privedie na to miesto a on ich išiel inou stranou. A ich niesol na políciu, hej, a dali ich do väzenia. A tom, predtým ich vypočúval, lebo chcel ich presvedčiť, že aby to sa priznali, že klamú. A deti neklamali, hej. No a teraz ich všelijak strašili, oddelili ich a medzi tým tak ich strašili, že im povedali, že tých druhých už varia. A tam mala... Že deti klamali niečo? Áno, chceli ich dosvedčiť, že klamú. A v čom veľkej súvislosti? No, so zjavením Panny Márie. Že videli Pannu Máriu? Áno. Že aby sa priznali, že to klamali. A potom ich strašili, že tí predchádzajúci, že uvarili v kotli a tak ďalej. No. Ale čo vaše škodilo? Takže to je hrozné.